Ahojte, takže vítam vás u tejto hviezdnej stane. Ako vidíte, som na inom účte. To pretože som sa rozhodla, že budem točiť na tomto, kde mám 16 level a som tu s... Melanie. Áno, super. A dneska urobíme misie s Pantóriou. Jeeeeee! To ona tu všetko riešká tak. Idem tu tichučko jak myška. No. Takže, ano, tak ideme z koníka. Majsa, Wolf Shadow. A teraz bereš? Teraz mám toho z Forbinty za 300. Ano, no, to je Wolf Shadow. Ja som rozhodla, že Majsa. Aha. Rýchlo sa schovať. Vidíte tú čiernu, neviem čo. To je zlé, na to si dávať pozor. Musíte sa tu skryť. To je zlá sila. To je veľmi zlá sila. Taká zlá. Dobre. Môžeme utekať ďalej. Rýchlo. Ja neviem. Kde tu je tá zlá sila zase? Zase je tu. Ja to strihnem a uvidíme sa už pri cieli. A sme tu, kde máme byť. Tu neviem, čo mám robiť, vidíte, tu je Pantória. To krása. Áno. Krásna diera, do nej nemôžem spadnúť, škoda. To bolo krása. Som tak rúžovo. Som rúžová. Pôjdeme tady. Nepôjdeme zase cez tamto. Takže sme u B. Aby sme jej delili správu. Nechápem, prečo jej dali takéto meno. Bla. To neviem ani ja. No, lebo každý vie, že to začína na nadávku, ktorú jasne, že nebudeme menovať. Lebo to je škaredé slovíčko toto, no. Takže kam mám ísť? Takže máme ísť za starostom, takže to strihnem. Takže sme u starosty. A vidíte, jak to tu krásne sneží, ja som to nevedela. Ja som tu veľmi dlho nebola na tomto účte. Takže nebudem to čítať, ja mi nechce, len to tak preklikám. A ktorý sa ti najviac páči? Ten stivý, ryšavý alebo tmavohnedý? Jaký? Čo? Atlantic Horse. Aha. Mne sa páči ten tmavohnedý. Ja som si na toho čukla. Ja si ho určite kúpim. Určite na 1,000,000%. Ale nie na 1,000,000, lebo možno, že prídu nové sfarbenia a to by sa možno zmenilo. Mne sa páči ten ryšavý. Mne sa páči ten tmavohnedý. Takže, čo nám... Počkám na nové sfarbenie. Takže, čo nám ty povieš? Nič také zaujímavé, no. Si nám nepovedal? Nie. On tuto pán Trout. Takto. Aha. Takže kam máme ísť? No tak ja neviem po anglicky a neviem kam mám ísť, tak uno momento. Leony nám odišla, nevieme kam. Bohužiaľ nám Leony musela odísť. No a ešte chcem povedať, že keby sa to náhodou stoplo, tak chcem sa s vami dopredu rozlúčiť a potom bude zase hviezdna stajňa a to by sa dokončilo, no. Najprv musím nájsť, kde to je. Leoninka nám tu podá, že to je tu, niekde, neviem, kde to je.
Takže Leony nám povedali, mali sme ísť k majaku, no, smola. By to brat preložil, lebo prešiel domov, som bola, zatiaľ sa ma doma, no, už nie. Takže máme ísť sem. Ideme sa pozrieť a vidíte, to je krásne a neviem, čo mám hľadať. Nejaký tank. Krásne. Vidíte ten výhľad. Aha, tak ja sa mám iba pozrieť. Ty si mňa robíte srandu. Keď tu mám hotové. Oho, to je našla som tú vec. Dúfam, že to je iba jedna vec. Lebo si vlážim. Áno, iba jedna vec. Super. A neviem, ak by som to našla z majaku. To neviem vážne. Takže sme u neho. Takže čo nám teraz povie. Takže máme rybáriť. Krása. Proste lepšie nám to nemohol povedať. Však, že ďakujem krásne. Som sa naštvala. Co to? Nám to najde. Na momento, že vidíte, ja vyrybárim a na toho skrine má. Uvidíme sa, jak to dokončí. Teď sme mali za Klaudiom mu doniesť nejakú skupa tank. Dúfam, že sa to nevypne. Máme za B. Takže sme u B. Aha, ďalšia misia je ešte tak. Máme za Jasper. Jaj. Si musíme porozprávať teraz vážne. Je to vážne. Kam mám ísť? Pokiaľ by mali sme ísť tu. Takže nemalo to byť tam, ale mali sme ich dostali. A tu máme ten prístor, ktorý podľa mňa každý pozná. To je na to, aby ste dávali preč tie veci z Pantory. No tak ideme za ním. Ach, Jasper. Fúha. Je ďalšie misie. Neviem, jak planeta ti môj dosť dlhá. Aha, takže on tančuje. Bravo. To je best. A netančujem, ja chcem tiež tančovať disco dancing. Takže sme u B. Asi už mali byť hodinky. Áno. Tak ja si myslím, že tento diel je už dlhý, takže sa s vami dneska rozlúčim. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada za like, za koment alebo za odber, takže čauky.